Zdravím vás ľudia, ja som si len tak čekoval v Facebooku, keď som narazil na takúto parádnu hru, kde máme namiesto Flappy Birdovej gebule túto cigánsku hlavu, to je ten cigán, ktorý vlastne je ako taká ľudská kalkulačka, tak poďme sa o tom presvedčiť. Poď. Dobre, teraz pôjdeme tak. Dobre, teraz pôjdeme takto. Zidane, áno, máme 1, 2, Zidane, 9, koľko je 2 plus 2? Áno, 3 plus 8. No je 100 plus 100. No 200. Pomýlil sa. A dobre mi teda ten prvý pokus. 9. Pretože prvá hra mám skore 9. Best 9. Tak poďme ešte. Bože, toto je taká super pecka, že ja zemrem z toho. Zidane. A jak je tento nápis? Prečítaj to. Zidane. Bože, kto toto vymyslel, tomu som jaký pán. Kúkam, že to má nejak 4,6 tisíc lajkov už. Best mám stále 9. Prekonám sa, neviem. Dobre, Skúsime. teraz pôjdeme. No poď.